sa pokazilo na víkend, nebolo také ideálne počasie ako minulý rok, tak účasť bola pekná. Zhruba toľko cyklistov sme aj čakali. A priebeh pretekov bol viac menej bezproblémový, až na záverečnom zjazde bol jeden hromadný pád, ktorý to celé znepríjemnil. No a takéto nepríjemné situácie sa na pretekoch niekedy stávajú a s tým sa nedá nič. Takže dneska vyhral Gábor Féš, vlastne celé preteky strávil v solo úniku 95 km. Rozdiel bol v cieli zhruba 1 minúta, na trati sa to pohybovalo tiež okolo 1 minúty, najväčší náskok mal počas pretekov 3 minúty. Pretekári sa zúčastnili z 5 krajín a bolo to Slovensko, Česko, Poľsko, Maďarsko a jeden bol do Slovenska. Ako víťaz svojej kategórie sa cítim dobre, s tým, že šiel som sem s takou malou dušičkou, že by sa mi možno podarilo obhájiť minuloročné celkové víťazstvo, avšak bol to silnejší súper, takže som spokojný aj s celkovým druhým miestom a konečným víťazstvom v kategórii. Pretek bol veľmi pekný ako každoročne, priebeh bol klasický. Féš Gábor nastúpil a odišiel hneď v prvom kopci a my sme sa ho snažili doťahovať. Organizácia, chlapci majú skúsenosti, takže to bolo veľmi dobré. Super, všetko bolo dobre zabezpečené, čo sa týka prejazdov, križovačiek a tak, všetko fajn. A trať je ťažká, kopcová, ale mne sa páčila. Okay. Víťaz obdrží dres Teatro okolo Malohontu. No a skôr, ako budeme strieľať šampanské, ďalšie ceny. Hodinky značky Casio pre víťaza. No a nemôže chýbať ani trofej do vitríny. Teatro okolo Malohontu. Sláva víťazom, česť porazeným. Tretí ročník medzinárodných cyklistických pretekov okolo Malohontu. Pozná víťazov a mne neostáva nič iné ako popriať víťazom takisto. Veľa športového šťastia do ďalších sezón a pevne verím, že vy všetci zavítate do Rimavskej Soboty aj o rok.